čau. Je tu ďalšie video, to bude ako mám kozmetickú taštičku a čo v nej vlastne mám. Čiže je to takáto. Štipec, takýto. Takýto krém na ruky. Deodorant. Taká gulička. Lesk na pery. Voňavku. Som použijem mám málo. Čupa čups. A vlastne placent. To je pomada na pery. Mám tu takéto zrkadielko. Ono to dá vyťahovať. No, teraz to vôbec nejako nejde. Ale, no čo. Teraz by som chcela niečo povedať o tomto lesku. Je to nejaký holografický. Tak. Je to vlastne takýto. Tak. Táto gulička vlastne takto. Táto voňavka, ona je taká rúžová a je tam taká baba, taká pekná celkom. Tento krémik je taký kamilkový, pekne vonia. Krásne vonia. Čo k tomuto štipčeku je v tvara motýlika. Asi nič není dodať. Tak, čaute, uvidíme sa na budúce.